prvý golf po 3 rokoch. Začali sme zvyky spolu, ale potom som jej urobil 2 deti. Takže ja som trénoval a ona nie. Dneska sme prvýkrát na golfe po 3 rokoch možno. Ja neviem. Začíname trénovať na scramble turnaje. Na párový scramble, aby sme dominovali. Sme v Pišeloch, v našom domovskom klube. Ups. A dúfam, že to pôjde dneska dobre. Cieľ je zahrať poloný páru. Nie je to úplne realistické. Ja mám handicap 15, takže Vicky bude musieť veľmi pomáhať, aby sme zahrali v páre. Bude musieť zamakať. Tak ja pôjdem ponad tie stromy. Dúfam, že nedojdem do bunkru. Dúfam, že tam je. Tu nájdeme. Sa to berú. Ja som pálil proti vetru, neviem, či tam som. Možno tam budem, možno tam nebudem. Radšej chod na fairway. Dobrý, tomu nič není. That's okay, fine. Nevadí. 50. Wow, ešte horšia. Krásna. Sedaj. A daleko. To by mohlo byť lepšie. Mhm. Super. Napríklad takto? 5 pár, chcelo by to drivea dobrého. Zas do toho lesíka. Pekný, pekný. Tá bol otvorený face, bola taká slabá, tá bude krátka. No. No. To je všetko zo špičky. Mhm. To je hruza. To nevadí, to... Skvelá. Úplne skvelá. Nie. Aj. Nezdvihol som ho. Nádherná. To je dlouhá osmička. Nebo ne? Možná bunkre. Ten smer mi ušiel. Nádherná. To je skvelé. Tak ja musím už len bližšie. Dej to ešte lépe. Noho. Aj. Topol som ju. To je takisto slabé. Nie, točila tam. Co si opičí žalo? Točila tam. Konečne máme výtrh v zádech, ale je tá jamka dlhá od z tých bielých. To som ešte nehral z bielých. Jak v zádech? To fúka náhodou proti přímo? Ja neviem, fúkalo nám doteraz oproti. Teraz nám fúkal proti. Wow. Dúfam, že tam je niekde. Do ďulku. Pekný štyrpár. Buď dlhšie ako ja.
Zase. Všetko to isté. Jo. Poď tam. Skáč tam. No, rovna. Si hrala môj míček. Máš nejaký citový vztah k svým Hej. deťom? Dúfam, že nie je moc tlustá. No, bola trošku tlustá, ale nevadí. Takže veľká silná. No, tak, skús, aby tam došla nejak. To by mohla byť ona. Poď do jamky. OK. To bola skvelá. To je málo. Miláčik, ešte, že ťa máme. Nádherný parík. Vôbec netuším, kam to poletí. No rovne. Do jamky. Pritopnutá. Nebude tam. Tak jo. Topinka. Všetci. Wow. Úplne presne takto som to myslel. Tak to je luxus. Díky. Wow. Skúsim to neposrať mi výnimočne. Super. Zatiahol som ju. Dúfam, že tam nikto není. To je na odpališti ďalšej jamky, čo? Ne, to isté. Ale žije. Tak poď, zlatičko, 40 metrov. To je pekná. Škoda toho smeru. Nemusela by byť tak vpravo. Je krátke. To je taká škoda. Ľahký dvojpad. To vyzerá dobre. Stoj. Je to trošku dlhšie. Špatný. Skúsim to dať bližšie. Možno sa vráti. Poď ešte. To bola pritopnutá úmyselne. Ty kráso. Idem to hrať do pravú hranu. No. Točil tam.